Vítajte v ďalšej časti Ženy v MLM alebo ako uspieť, ak si žena v network marketingu. Dnes sa budeme o tom baviť, ako je veľmi dôležité veriť sama seba, veriť vo svoje schopnosti, veriť vo svoje talenty, aj keď ich možno ešte nevidím a nie som si tak istá. Je to dôležité, lebo je niekedy smutné, že druhí veria v nás viac ako my sami. Aj keď nám to pomáha a môže nás to podporiť na tej ceste a môže to byť taký ten štart, dôležité je, aby ste pracovali na viere v seba. To znamená, ako na tom môžem pracovať, keď som žena. Každý deň sa pozrite do zrkadla. Nie je to jednoduché, ale nájdite tri veci, ktoré na sebe oceňujete. A postupne môžete pridávať. Ale robte tento rituál. Nie, že sa ráno pozrite, že bože, jak to vyzerá, ak mám kruhy, toto, všetko, vlasy, ale práve opačne, pozrite sa a nájdete tri veci, ktoré na sebe milujete, ktoré na sebe oceňujete a každý deň budete pridávať.